aj ďalej. No možno aj preto, že nehrá Kanada alebo Spojené štáty. To určite. No. Palfi má šancu. Kuzík mu líza. Gól! Palfi! To je ono. Radil som chlapci strieľať, pretože iné ako strieľať na brankárov neplatí. 3-3, 12 minút a 7 sekúnd do konca druhej tretiny. Palfi. Pozeráte sa na to ešte raz. Žigmund Palfi prekvapil určite nielen Trefilova, ale aj Rusov, ktorí mali prevahu v tejto časti hry. Bola to taká typická Žigová strela pod ľadom, kde ten brankár medzi tými korčulami a betónmi veľmi má málo šťastie. A tam tu fanúškovia len na obrazovke je Žigov. Lebo je tu hodne fanúškov, ktorí fandia s našimi zástavami pre Slovensko. Aj nás pristavovali, keď sme išli na štadión.